na úvod by som len chcel povedať, že všade okolo nás, kde sa len pozriete, vidíte, že to, čo Boh stvoril, svet, ktorý Boh stvoril, že je nejakým spôsobom zdeformovaný. V podstate odkedy prví ľudia zhrešili a Boh ich vyhnal z raja, sa diali veci, ktoré boli zvrátené, ktoré neboli podľa Božieho plánu, ktoré neboli také, ako ich Boh mienil. Už aj to, že Kain zabil Abela, hej, to nemalo nič spoločné s tým, ako mal vyzerať raj a život s Bohom. A odtedy všetko, čo vidíme okolo seba, je ovplyvnené. A je to ovplyvnené diablom, ktorý ovplyvnil aj ľudí v raji. Neviem, pozrime sa napríklad, čo ja viem, rodiny. Vidíme rodiny naše, vaše. A ja poviem, že mám úžasnú rodinu, napriek tomu v nej vidím mnohé stopy diablovho nejakého kazenia a ničenia. Ale to hovorím o svojej, ale vidím rodiny veľa iných, ktoré sú zničené a ktoré sú ako keby takými skladkami odpadu. Že čo malo byť pekné, krásne zelená lúka, tak je tam skladka, bordel nahrnutý. Manželstva. Minule mi to úplne doplo, som sedel na službách Božích a som si uvedomil, že ako cirkev je skazená. Ako vôbec nie je taká, ako by ju Pán Boh chcel mať. Ako je ďaleko od toho obrazu nevesty, ktorá je čistá. Aké nánosy na to všetko, kvôli čomu tu cirkev je, kvôli čomu si tu, ty, každý, ako tu sedíš, tak aké nánosy všelijakých takých hlúpostí do toho sú nanesené, také špiny, nejaké také, ja neviem, aj tak hovoril, že som sedel v kostole a sme spievali, že pán farár zaspieval, že Pán Boh buď s vami a my sme odpovedali, že i s duchom tvojím a on si to zaspieval aj sám. A vám tak si hovorím, že koľko záleží, tak čo tu naozaj akože o čo ide, hej, tak on nám spieva a my, keď mu to chceme žehnať, že nech je Boh s tvojim duchom, tak prečo to aj on si sa, že spieva, mi to prišlo také, že asi dať, že není v poriadku. Ale ja neviem, aj iné veci, keď si zoberiete to, ako ďaleko napríklad náboženstvo zašlo strašne ďaleko v tom klamstve, že ľudia musia byť nejakí dokonalí, aby ich Boh mal rád. Drvivá väčšina okolo vás si to myslí, že musia najprv byť nejaký dobrý, aby ich Boh mal rád. To je znova len nejaký nános nejakého bordelu, ktorý, ja neviem, či už informácie, také klamstva, alebo ja neviem, čo všetko to spôsobuje, alebo tento Valentín, hej, ja vôbec neviem, ako môžeme Valentín, ale keď sa pozrieme napríklad na Vianoce, alebo Veľkú noc, alebo iné sviatky, alebo si teda zoberme Vianoce, alebo Veľkú noc, že ako sú zdeformované tie myšlienky pôvodné, o čom to malo byť. Ako málo ľudí vie dnes na Slovensku, čo je akože kresťanská krajina, že vlastne čo je skutočná podstata Vianoc alebo Veľkej noci. A asi, ja neviem, mám pocit, že úplne všade, kde sa pozriete naokolo, vidíme, že pôvodný Boží zámer je nejako zdeformovaný, že je do ňoho navláčené všelijakého takého neporiadku. Súhlasíte s tým? A som rozmýšľal, že prečo je to tak. Že kde to má nejaký koreň. A našiel som odpoveď v Evangeliu podľa Matúša v 15. kapitole v 19. verši, kde je napísané, že 15. kapitola 19. verš, je tam napísané, že z ľudského srdca pochádzajú zlé myšlienky, vraždy, cudzoložstva, smilstva, krádeže, falošné svedectvá a rúhanie. To sú veci, ktoré človeka poškodzujú. Uvedomil som si, že nič prevrátené, žiadny odpad neprišiel na tento svet z niekadiaľ inokadiaľ ako z ľudského srdca. Ak je svet, nazvime to tak zlý, tak je taký kvôli ľuďom. V podstate Satan v raji nemohol nič urobiť ako keby bez ľudí. Čo by on urobil? On nemal žiadnu možnosť, žiadnu moc. Ale Boh dal ľuďom právo a on zneužil ľudí na to, aby použil ich slobodu, aby priniesli zlo na svet. A to sa deje dodnes. Ak sa niečo zlé deje okolo vás, vždy je za tým ľudské srdce.
Odnikiaľ inakiaľ nepochádzajú zlé veci, iba z ľudského srdca, ktoré je zvedené diablom, ktoré je oklamané, ktoré je možno zranené, ktoré čokoľvek s tým srdcom je, ale z neho pochádzajú zlé veci. To hovorí Pán Ježiš. A kým sa pozeráme na svet okolo a na skládky odpadu okolo nás, tak je to také akože, že okolo nás, že hej, že to sú tí zlí. Hej, poznáte to, veď. V podstate vždy sú nejakí zlí, to sú tí druhí a tí dobrí, tam som aj ja. A kým sa pozeráme na svet okolo a na skladku odpadu okolo, tak je to akože také, že sa nás to až tak netýka. Ale keď prejdeme na srdce, a už keď prejdeme na tvoje srdce a moje srdce, tak zrazu som si uvedomil, že kto je zodpovedný za to, čo je v tvojom srdci? Kto za to môže? Kto má kľúče od tvojho srdca? Kto má kľúčku zvnútra od tvojho srdca? No, ľahká odpoveď. Všetci ju viete. Ako náhle ide o srdce, tak je to tvoja zodpovednosť. To, čo je v tvojom srdci, je tvoja zodpovednosť. Ty máš úplnú moc nad tým, čo si pustíš do srdca. Boh ti ju dal. Tak ťa stvoril. Slobodného, aby si mohol rozhodnúť, čo bude v tvojom srdci. Súhlasíte? Zaujímavé, že v prísloviach 4.23 je to také potvrdené. Nebudem to hľadať, ja vám to poviem. Tam je napísané, že so všemožnou bdelosťou chráni si svoje srdce, lebo... Viete, ako to pokračuje? Lebo z neho pramení život. Na jednej strane ten verš hovorí o tom, že mám pravdu, že si zodpovedný za svoje srdce, lebo ti Boh ťa napomína, že so všemožnou bdelosťou si chráni svoje srdce. A druhá vec je zaujímavá, že najprv alebo to je jedno v akom poradí, hovorí Ježiš, že zo srdca pochádzajú všetky zlé myšlienky, klamstvá, vraždy, cudzoložstva, smilstva, rúhania. A na druhej strane je v prísloviach, že stráž si svoje srdce, lebo z neho pramení život. Máš srdce, z ktorého môže ísť aj bordel a aj život. Aj smrť, aj hriech, aj dobré, aj život. Som tak rozmýšľal tým, Lukáš 6.45 je, že z plnosti srdca hovoria ústa. Keď by si náhodou nevedel, že čo je v tvojom srdci, že naozaj nevieš, tak sleduj, čo hovoríš. Skús si odpozorovať svoj týždeň, svojich vecí, ktoré hovoríš ľuďom a zistíš, čo je v tvojom srdci, lebo Ježiš povedal, že z plnosti srdca hovoria tvoje ústa. A tak ako keby to, čo je v tvojom srdci, sa prejavuje tvojou rečou, či tam máš čisto, pekné, tak, ako to Boh mienil, alebo tam máš bordel. V liste Jakuba v 3. kapitole, to vám prečítam, tam je o jazyku. Možno poznáte tú časť o jazyku. Je tam o jazyku napísané, že jazyk, toto nepokojné zlo, plné smrtiaceho jedu, nik z ľudí nevie skrotiť. A teraz sú tu dve veci, že ako keby svedectvo toho, čo som práve povedal, že zlé aj dobré, že smrť aj život, že ním, teda myslí sa jazykom, dobrorečíme Pánovi a Otcovi a ním aj preklíname ľudí, stvorených na Božiu podobu. Z tých istých úst vychádza dobrorečenie i kliatba. Ale pokračuje Jakub a hovorí, že bratia moji, nemá to tak byť. Vari z jedného prameňa tým istým motorom vyviera sladká aj horká voda. Môže azda figovník rodiť olivy alebo vinič figy? Ani slaný prameň nemôže vydať sladkú vodu. Na jednej strane ako keby vidíme, že my ľudia máme možnosť byť pokrytci. Máme možnosť ako keby to svoje srdce otvoriť, čomu chceme. Aj špíne, aj Bohu. Ale hovorí, že nemá to tak byť. Že toto nie je cesta, to nemá tak byť. Ježiš veľmi podobnú vec povedal v Matúš 6.24, možno poznáte, že nemôžeme slúžiť dvom pánom, Bohu aj mamone. Buď jedného budeme milovať a druhého nenávidieť, alebo jedného budeme nenávidieť a druhému slúžiť. Nedá sa aj Bohu, aj mamone. A znova, ako keby sa zdá z toho, čo vidíme okolo seba a v tvojom srdci, skúste sa pozrieť do svojho srdca, že zdá sa, že ono sa to dá. Že dá sa mať aj srdce čisté a kde si mať takú komórku odpadu, takú skládku.
Ale Ježiš hovorí, že nie. On to hovorí v kázni, ktorú káže ako takú túžbu, takú vášeň pre jeho deti. Ak chceš byť jeho dieťaťom, tak nie. Ak si chceš žiť nejaký život bez Boha, tak asi sa to dá. Ale ak chceš byť Božím dieťaťom, tak sa to nedá. A teraz rozmýšľam nad tým. Ja som vám to video pustil kvôli tomu, lebo je tam, strašne sa mi páči ten moment, kde sa tá kostra stretne s Bohom a je tam taká presvietená na ten výkrik zachráň ma a takéto stretnutie také, že sa stretáva hriešný človek so svätým Bohom. A Boh robí to, čo je v Ezechielovi napísané, čo nám zasľúbil s tým srdcom. Viete? Povedzte mi to niekto, čo tam je. Že? Tam to bolo v tom videu, to srdce. Čo sa tam dialo? No, povedzte to hoci ako, nemusíte citovať. Boh vymenil to srdce. No, áno. V Ezechielovi je to zasľúbené. Hovorí Boh, že z vášho srdca z vášho vnútra odstránim kamenné srdce a dám vám srdce mesité. Hovorí, že dám vám nové srdce. Na 2 miestach Ezechiel toto hovorí. Je to také zasľúbenie, ktoré je v Novej zmluve viackrát potvrdené, napríklad v 2. Korinským 5.17, kde je napísané to, čo sme mali na Inside Games pred 2 rokmi, že ak je niekto v Kristovi, je novým stvorením. Že v Kristovi sa to deje. Tak, ako to bolo v tom videu, že v Kristovi, cez jeho kríž sa stávam novým stvorením. Boh mi mení srdce. A teraz sa stretávam s ľuďmi a mám pocit, že to nefunguje. Že to tak nie je. Že napriek tomu, že tak asi som v Kristovi a mal by som mať nové, čisté srdce, ale pritom vidíte na živote tých ľudí a ich reč tomu to dosvedčuje, že majú v srdci aj priestor pre skládku, pre odpad. A ja neviem, skúste sa pozrieť každý na svoje, lebo to ani ja nemôžem vaše riešiť srdce, musím si svoje. Ale stretávam sa s tým, že kresťania si pestujú svoju skládku v srdci. Že dávajú priestor diablovi. Že dávajú, možno to tak nevnímajú, možno to ani vy tak nevnímate, ale že dávate priestor veciam, ktoré Pán Boh by nikdy nerobil, ktoré by Ježiš nikdy nerobil, ktoré Ježiš doslova až nenávidí a my im dávame priestor. A ako je to možné? Ja som nad tým rozmýšľal, že jak je to možné, že Ježiš hovorí, že v ňom sme nové stvorenie a napriek tomu môže byť, že naše srdce je aj ako keby priestor, kde je čisto a potom taký pekný plôtik, že pozor, toxický odpad, tu je moja skládka. Viete zhruba, o čom hovorím, nie som až tak nejak mimo, že? Zásne. No, a som nad tým rozmýšľal a ešte ma v tom úplne zasiahlo, čítal som starú zmluvu a tam je o Saulovi príbeh. A ja som si to nikdy predtým nevšimol, že to tam je tak napísané, ale keď Pán Boh ustanovil Saula za kráľa Izraelom, tak tam je napísané, že prišiel k nemu prorok Samuel a povedal mu, že budeš kráľom, pomazal ho za kráľa a povedal mu presne, čo sa bude diať, čo bude robiť najbližšie 2 hodiny. Úplne mu povedal, že čo má robiť, akože to je jedno, ale potom je tu taká veta, že len čo sa Saul obrátil od toho Samuela a odchádzal preč, tak je tu taká veta, že Boh mu premenil srdce na iné. Vtedy sa ho zmocnil Boží duch a on tiež vyvstupoval medzi nimi v prorockom vytržení. Tu je napísané, že Boh si vyvolil Saula za kráľa a zmenil mu srdce za iné. A potom, po pár strán ďalej, povedal Hospodin Samuelovi, a počúvajte teraz, čo mu povedal, že ľutujem, že som Saula ustavil za kráľa, lebo sa odo mňa odvrátil a moje príkazy nesplnil. Čaute, hoši.
Čiže najprv Boh vymenil Saulovi srdce za iné, stvoril mu nové srdce, urobil z neho nového človeka. A potom zrazu o pár kapitol ďalej napísané, že Boh ľutoval, že ho ustanovil za kráľa. A viete prečo, čo bol dôvod? Lebo neposlúchal. Saul si začal robiť po svojom, prestal počúvať Boha. Jednoducho, on stále napriek tomu, že bol ako keby novým stvorením v Kristovi, že bol kresťanom, ktorého srdce bolo čisté, tak napriek tomu mal stále možnosť si vybrať. A to platí aj o nás. Ja som si to uvedomil, že my sa tým nestávame, že sa staneš kresťanom, sa nestaneš neslobodným človekom, že teraz už iba sväté Božie veci sa budú diať v tvojom srdci. Ty si stále môžeš vybrať, čo chceš. Stále máš na výber, že čo budeš robiť. A v podstate som si uvedomil, že aký sme asi krátkomyselní som chcel povedať. Že si myslíme, že to bude fungovať tak, že teraz ja sa akože teraz stanem kresťanom a už teraz som v pohode. Ale to tak vôbec nefunguje. To, či si kresťanom sa dokazuje každý jeden deň v tvojom živote, tvojimi rozhodnutiami, tým, čím si plníš svoje srdce. A ja nehovorím o spáse, lebo akože o tom, že či si spasený alebo nie, lebo to je Božia vec a Pán Boh vie, on má svoje postupy, všetci viete, aké. A Pán Boh ti povie, že či ti dá istotu do srdca, ale ty máš svoju stranu veci. Slobodu sa rozhodnúť, že čomu dáš priestor vo svojom srdci. Či si budeš odkladať skládku odpadu. A som si hovoril, preto toto nefunguje. To je jednoduché, nie? Preto toto nefunguje. Preto to, aj keď sme kresťania, toľko ako keby nielen, že hrešíme, ale že ako keby nefungujú v našich životoch tie princípy, že voláte na Boha a ako keby nič, hej? Alebo že čítate, že čo Ježiš žil a chcete to aj vyžiť, ale zrazu nejako to nefunguje, nejako to nejde, nejako je to úplne bez moci. Hovoríte ľuďom evanjelium, alebo im ho ani nehovoríte. Hej. A ako keby nič, hej, ale ja som úplne prišiel na to, že prečo? Preto, lebo ty máš stále na výber. A Boh nebude v tvojom srdci konať, kým tam budeš mať skládku odpadu. Odpad smrdí. Čo by tam Boh robil? Boh ťa miluje a zachraňuje hriešníkov a dotýka sa malomocných, špinavých. On ako keby, že nestráni toho, keď robíš zle. Jemu na tebe záleží. Ale keď už raz si ho spoznal a chceš s ním žiť, tak on pre teba, pretože ťa miluje, chce to najlepšie. Aj pre mňa chce to najlepšie a preto nebude nikdy v živote podporovať tvoje skládky odpadu. Čo by to bol za milujúci otec? Keby ti povedal, že no dobre, tak tento kúsok si odlož na svoj odpad. Na svoje... Každý si doplňte. Neviem čo, klamstvá, skryté všelijaké myšlienky, ohováranie. Neviem čo. Boh ti nikdy neschváli tvoj odpad v srdci. Chcel by som vám jeden názorný príklad ukázať a možno ste nikdy takýmto smerom nerozmýšľali. Ak nie, tak som len rád, aspoň tu bude pre vás začínať. Je to taký obrazok z jednej knihy. Predstavte si farmára, ktorý žije v tomto domčeku, chodí si po vodu do studne. A celá farmárová rodina už dlhé roky je taká chorá a slabá. A oni to ani nevedia, lebo v podstate všetci sú takí už niekoľko generácií a netušia prečo. A už si s tým zvykli žiť. A potom zrazu príde nejaký múdry ujo z úradu životného prostredia a zistí, že ich studňa, z ktorej čerpajú vodu, je kontaminovaná nejakým, lebo ide z nejakého spodného prúdu, ktorý je zaskladkovaný. No, to slovo, to nejaký zašpín. A oni z neho ťahajú vodu a v podstate pijú vodu, ktorá je sajré. A preto sú takí, akí sú. No, zistia to a teraz, čo sa stane? Hľadajú riešenie a zistia, že o pár, dajme tomu nejakých 200-300 metrov ďalej na druhej strane, je tiež spodný prúd spodnej vody, ktorá je čistá. Tak sa rozhodnú, že si tam vykopú studňu. A
vykopú studňu a tu majú čistú vodu a tam majú špinavú. A v podstate problém je, že táto studňa je ďaleko a tá je blízko. V tejto sa ide ľahko, lebo tam majú vychodený chodník, všetko je jednoduché, zvyknutí sú na to. A k tejto sa ide ťažko, musí ísť cez kopec, kríky, tu možno kde si nejaký vlk na nich skáče alebo čo a tuto ešte príliš prudko, tam už sa dvakrát nohu zlomil ten majiteľ. Ťažko sa tam ide k tej studni, chápete, ale je tam dobrá voda. No a teraz mám pocit, že toto je taký obraz srdca mnohých kresťanov. A mnohí kresťania si povedia, že je oveľa jednoduchšie spôsobiť vodu tam, kde som chodil. Ale tu je čistá. A tak zrazu nastáva nejaký boj v srdci. A to, čo nás vyzýva Pán Ježiš a čo nás volá Biblia, je, aby sme žili podľa ducha a chodili po čistú vodu. A ono možno časom, a myslím si, že v praxi to naozaj tak funguje, ja som živý dôkaz toho v mnohých veciach, že si na to zvyknete, že to sú návyky. V liste Židom, kde si je napísané jedno slovo, nemám to tu, ale v liste Židom je napísané, že on im hovoril o tom, že im musí dávať mlieko a nie tvrdý pokrm, lebo sú ešte deťmi. A hovorí, že iba dospelí, iba dokonalí môžu dostávať tvrdý pokrm. Tí, ktorí sú návykmi vycvičení rozoznávať dobre od zlého. Pavol ako keby hovorí o tom, že kresťan môže rásť. Chápete, že vy začnete žiť svoj život niekde v tom takom zvyku, že chodím pre túto špinavú vodu, že si odkladám svoj odpad tu. Ale Ježiš ťa volá oveľa ďalej, nie preto, aby ti zákonom sťažil tvoj život, aby si bol obmedzený, aby to kresťanstvo muselo byť ešte ťažšie a strašnejšie, ako je. Ale pretože ťa miluje, že chce pre teba čistú vodu a to, prečo je tá studňa tak ďaleko a je na začiatku také ťažké k nej chodiť, je preto, lebo si žil a ešte aj žiješ v špine roky. Ale dá sa na to zvyknúť. Tá cesta k tej starej studni zarastie a sa schová a možno časom ani nebudeš poznať. A tu si vychodí, že si na ňu zvykneš. Neviem, či ste niekedy takto rozmýšľali nad vašim srdcom a nad tým, že Boh pre vás túži to najlepšie a vy máte možnosť si vybrať. A teraz si predstavte, že Boh vám vymenil srdce, dal vám čisté, nové srdce. Kvôli nemu zomrel na kríži, prišiel o jeho svetosť, zomrel, Boh na ňo všetok hnev vylial a aby si ty mohol mať tú novú, živú, čistú studňu, vodu, to žiť a my sa napriek tomu rozhodujeme často pre odpad. Ježiš na to povedal učeníkom, že dokedy vás budem trpieť, ich hriešne a neveriace pokolenie. A Židom 5.14 je to. Mám to tam. A úplne ma dostalo, že keď Ježiš tu na zemi žil, tak on musel bojovať dennodenne o to, aby žil Božiu vôľu. Chápete, dennodenne Satan obchádzal okolo neho a ho zvádzal, že pozri, urob čo iné, choď inde. On to trpel každý deň. Tých 40 dní na púšti možno bolo len takým akože výkričníkom toho, ale ten Satan obchádzal stále. Ešte aj v tej záhrade Getsemánskej, keď mal zomrieť, mu hovoril, veď nemusíš, veď si nič zle neurobil. Nechaj to tak. Chápete, Ježiš, Boží syn, musel dennodenne bojovať o to, aby žil Božiu vôľu, aby žil to, čo chce jeho otec. A to bol svätý, to bol počatý z ducha, čiže nemal dedičný hriech, nemal sklon k hriechu v sebe. Ale s tým musel bojovať. O čo skôr my. A
ja mám pocit, že sa toto úplne vytratilo z toho, čo my sa rozprávame. A som tak rozmýšľal, že také dva ako keby extrémy zažívam. Že jeden je, že taký ten evanielický, že veď som tak strašne hriešný a nikdy iný nebudem, že to ani ako neoplatí bojovať. Veď ja som z milosti spasený, zachránený a ako biedný a hriešník, červ, kto mňa zachráni? A v podstate taký život, že nič. A v podstate možno ani nechceme sa snažiť, lebo aby náhodou to nebolo nejaké zákonníctvo. Že teraz si chcem skutkami získať spásu alebo čo. A druhý extrém mi príde taký, že nechcem to žiť, pretože si chcem užívať tú svoju skládku, že si chcem nehať tie veci zo starého sveta, že si chcem čerpať z tej svojej studne a naďalej. A preto nebudem žiť ako keby v tej takej maximálnej snahe o to, žiť to, čo Otec odo mňa chce. V Jakubovi, v liste Jakuba 1.27 je napísané, že, možno to poznáte, že čisté a úprimné uctievanie Boha je, tam sú dve veci, viete aké? Že čo to je čisté uctievanie Boha? Neviete, nepoznáte ten verš? Hej, niečo s vdovami a sirotami. Je tam napísané, že 1.27. Čisté a nepoškvrnené uctievanie Boha pred Bohom a Otcom je navštevovať siroty a vdovy v ich tiesni. To je ako keby prvá vec. A druhá, zachovávať sa nepoškvrneným od sveta. A ja som bol akože fakt preniknutý tým, na koľkých miestach v Novej zmluve aj Ježíš, len si prečítate jeho kázeň na vrchu, aj apoštolovia nám vyzývajú tomu, aby sme sa zachovali nepoškvrneným od sveta. To nie, že aby sme nemali skládku vo svojom srdci odpadu, ale že aby keď na moje srdce, ktoré mi Boh stvoril čisté, padne zrnko prachu, tak aby to spôsobilo vo mne takú bolesť, taký boj, že kvôli tomu zrnku prachu ja budem v kolenách činiť pokánie, lebo túžim potom mať čisté srdce pre ňo. On mi ho také stvoril. Taká myšlienka skládky, to ani Biblia, ani mám pocit, že nechyruje. V tom Jakubovi ešte jeden taký príhodný verš, 1.21, to je pár veršov predtým, že 21. Odložte všetku nečistotu a všetko množstvo zlosti. A s tichosťou príjmajte vštepované slovo, ktoré má moc spasiť vaše duše. Znova taká výzva, že odložte všetku nečistotu. Dávid Spodňák v stredu sme boli načetli a povedal takú super vec, že aký je rozdiel medzi sviňou a ovcou, že aký je charakter svine a charakter ovce. Že svinu, keď dáte do blata, tak ona sa tam úplne akože vála a má z toho radosť. A čím viac blata, tým lepšie. Ale keď ovca sa zašpiní, tak ovca uteká odtiaľ a snaží sa očistiť. Ovce sú také zvieratá, že chcú byť čisté, keď sa to dá vôbec, nejakú vodu sa umyť a chcú byť čisté. Čiže ovcu môžete hodiť do blata, ale ona odtiaľ rýchlo utečie a snaží sa umyť. A toto je to, čomu nás Biblia vyzýva, že si nemáme odkladať tu vzadu nejaký priestor na bláto. Sviňou ani nehovorím, že sa vále v bláte, ale že máme vášnivo túžiť potom, aby naše srdce bolo čisté. Dobre. Asi to vieme všetci, že? Také veci. Ja neviem, aká je vaša túžba vášho srdca. Že či ste niekedy vôbec tak nad tým rozmýšľali. Ale ja vám chcem iba povedať, že zo svojho života, zo svojich pár skúseností viem veľmi dobre, že neexistuje lepší
lepšia cesta, lepší zámer, lepší život ako s Ježišom. A Ježiš pre nás chce len to najlepšie. A viete sami, že skutočne pravdu vám povie len ten, komu na vás naozaj záleží. Tie najťažšie veci vám povie do očí len ten, kto vás má rád, kto vám je blízky. Alebo napíše. A preto Ježiš hovorí také slova. Preto sú v Biblii toľko napomenutí. Lebo keď si necháš skladku vo svojom srdci, keď sa budeš stále vrácať znova k tým istým veciam, ktoré Boh nenávidí, tak sa ti ľahko môže stať, že budeš iba ten, o ktorom Ježiš povedal, že hovoríte, Pane, ale neznám vás, páchatelia neprávosti. Ježiš povedal, že ten, kto činí vôľu môjho Otca, Matúš 7, 21. Nie každý, kto mi hovorí, Pane, vojde do kráľovstva nebeského, ale kto činí vôľu môjho Otca. Koľko je takých ľudí, čo chodia po dorastoch a spievajú Pane, a ešte iné slová, ktorí hovoria Pane. Ale koľko je takých, ktorí činia Božiu vôľu. A ja si myslím, že pravdu na túto otázku, pravdivú odpoveď môžeme vidieť v tom, ako je na tom dnes cirkev. Cirkev, ja keď hovorím cirkev, tak myslím napríklad nás, čo sme tu. Ako sme na tom? Ste pre svet lákaví, lebo 2. Korinským 2.15 hovorí, že sme vôňou Kristov. Kristus vonia. Ježiš, metafora, hej. Ježiš bol pre ľudí neuveriteľne lákavý a príťažlivý, veď on sa nevedel zbaviť ľudí. Chápete, on išiel na púšť, aby bol sám, ale všetkých 5000 tam prišlo za ním. A my? Asi niekde niečo je problém. Lebo my nevieme dostať skoro nikoho na naše stretnutia. Na naše dorasty, na naše... Problém nebude v propagácii, problém nebude v tom, že slabé pohľady sú. Ale problém bude v tom, že to smrdí. Keď máte v srdci skladku, to smrdí. Ľudia za vami. Ja som čítal jednu, Maruška mi dala prísť taký kúsok, som z toho bol 2 dní mimo, z knihy Tajní veriaci na konci. Tam také svedectvo jedného človeka. Tá kniha je o moslimoch. Bolo tam písané o moslimovi, ktorý bol taký dosť radikálny moslim, ale úprimne veriaci a išiel študovať do Ameriky a sa tešil na to, že uvidí kresťanov. Chcel vedieť, o čom je kresťanstvo. A prišiel na jedno stretnutie kresťanov. Veľa nerozumel, ale to, čo videl, bolo, že mali stretnutie a po stretnutí mali party, na ktorej tancovali tak, že sa tam olizovali, sa tam, neviem ako, čo všetko robili, obchytkávali a pili alkohol a si povedal, že on nechce mať s kresťanmi nič spoločné. Lebo moslimovia sú oveľa vernejší tomu, čomu veria ako kresťania. A aj keď som si to uvedomil, že akým sme my obrazom o Bohu pre tento svet, to vidno, akým sme obrazom. Lebo sa spýtať, ani sa nemusíte spýtať, to vidíte na ľuďoch, čo žijú okolo vás, akým sme obrazom. Lebo naše srdce smrdí, keď tam je skládka odpadu. Keď sa stále ideme k niečomu, čo nemá s Kristom nič spoločné. A ja, keby som mohol, tak by som niečo spravil, aby sa to zmenilo. Ale môžem jediné, čo urobiť, je moje srdce riešiť. A verte mi, že sa snažím. Pán Boh ma viedol k jednému textu, veľmi tvrdému. To som rozmýšľal, či ho čítať alebo nie, lebo veľmi tvrdý ten text. Ale nevedel som sa ho zbaviť vo svojej mysli a v Židom 4.12 je, že slovo Božie je mocné, že je ostrejšie ako ktorýkoľvek dvojsečný meč a preniká až do rozdelenia duše od ducha a až do špiku, klbov a kosti a je schopné posudzovať hnutia
A ešte niečo je tam napísané. Slovo Božie je mocné a má možnosť v tebe zmeniť. Ono z teba, myslím si, že vypratať odpad z tvojho srdca je tvoja robota. Ale Pán Boh ťa preto môže zlomiť. A dať ti takú vášeň preto. Na každý deň, že sa ráno zobudíš a povieš si, že Bože, ja túžim mať čisté srdce pred Tebou, aby som bol Tvojou vôňou pre ľudí. Aby si Ty zo mňa mal radosť. Ja tak snívam o takej cirkvi. A verím, že Božie slovo tu môže. A v tomto texte, čo vám prečítam úplne na záver, a je to taká moja výzva pre vás, je do istej miery návod. Čo môžete robiť? Vy, cudzoložníci a cudzoložnice, či neviete, že priateľstvo so svetom je nepriateľstvom proti Bohu? Kto teda chce byť priateľom sveta, dokazuje sa nepriateľom Božím. Alebo si myslíte, že nadarmo písmo hovorí, že až po závisť po vás túži duch, ktorému dal prebývať vo vás? Ale Boh vám dáva väčšiu milosť. Preto hovorí, že Boh sa pyšným protiví, ale pokorným dáva milosť. Pokora je tá cesta. A teraz úplne konkrétne, poddajte sa teda Bohu, ale zobrite sa diablovi a utečie od vás. Priblížte sa Bohu a priblíži sa vám. Očistite si ruky, hriešnici. A vy, duševne rozpoltení, posveťte si srdcia. Uvedomte si svoju biedu, žalostite a plačte. Váš smiech nech sa obráti na žalosť a radosť na žiaľ. Pokorte sa pred Pánom a povyší vás. Amen.